A dobre, ešte rýchlo, pretože než začne vidieť, bol som si zacvičiť ešte a zacvičil som si trošku nohy, potom som ešte pocvičil chrbát a ježiš, dal som ešte nejaké opakovanie, potom som išiel na dreby, pohúkal som si ako kokot, hrala mi tam nejaká hudba a to je len tak, že aby ste vedeli, že ešte som predtým bol proste zacvičiť, bol som nalašený, tu je nejaká forma, nejaká fotečka, že áno, takto vypadám, dávajte si na mňa pozor na dobrom svetle, keď som dobre najedený, dobrý uhol, dobrý edit a neviem čo ešte všetko, let's go video! Aha. No nazdar, čaute všetci, čo je? Strašne retardovaný, tak ty kokot. Nevadí. No. Zdravím vás všetkých na mojej hore. Presne tak. Na mojej hore. Práve som, nikto tu nemá nič také, že by to bolo akože jeho, takže áno, je moja. A vítam vás pri unboxingu. No, a čoho? Však podľa názvu už asi vieme. Musím stáť, lebo zamrznem. UEFA kartičiek. V pohode. Som zdravý. By the way. Neviem to vybrať. Počkaj, však to môže byť limited edition. Opatrne. Takže sme tu vo výšinách, norských výšinách, by the way. Miesto, že unknown. Poviem, že tam dole bývam. Dimitriova 7, však prídi. Kokor. Pacha. A no môžeme asi prejsť tomu unboxingu, lebo tu zamrznem. Je 9 hodín večer, išiel som sem 4 hodiny a ti hovorím, že dole neviem, ako zídem. No vyslovene si myslím, že som oficiálne zomrel. Čiže týmto nejdem nikomu nič odkazovať, však nič nemám. Dobre. Poďme na to. Opatrne! Poďme na to. Prvý balíček. Zima je. Takže máme tu EcoPack. Sme Eco. Neviem, ak sa to volá. V prírode šetrný, či ako. A samozrejme, jo, je to takto. Máme tu, že One Limited Edition Card. Až to video nebude zeditované alebo nič, sorry, ja neviem editovať. A akože, nie že by sa mi nechcelo, ale dobre, vyskúšam niečo. A až to bude tak, že sa dogrcate, tak no, čo už. Ale ideme na to. Máme tu prvý balíček. Dúfame, Zlatý Ibrahimovič, Zlatý Ronaldo. Čo viac? Nič viac, však Messi. No zoberiem aj Messiho teda. Tak opatrne. Na videu, aby mali že veľkú cenu. Nebojte sa, bordel všetok zoberem, nie som kokot. Neci ho... Koľko ich je? Však to majú byť 3 kartičky. Jebe, však ich je 50. Tak to tu je do večera, no rýchlo, speedrun. To ja ich budem vidieť prvý, no to by som bol asi za kokot, keby to takto spravím. Tak to musíme spolu, že... Takže je tu neviem čo. To dúfam, že není tá limited edition karta. No jasné, že je. A tak si kokot, jak môže byť jedna hore, jedna dole? Ja neviem, ak sa to otvára. Máme tu Marcelo, počkať. Bronzovič, Marcelo, aj. Tak nič, kokot. To je ako ja. 91 bodov, defenzíva, 80 a tak, dobre. Nemám ich kam dať. Vlastne, tu mám na boku vyslovene pripravené altár s vankúšikom, položím to na to. No, a ideme na to ďalší. Slovinsko. Opatrne. Počkaj, ale to je tiež nejaká iná farba. Švajčiar, či čo to je? Vopred dávam, že nepil som, nemám vodu a išiel som dehydrovaný, čiže keď nebudem vedieť krajiny, to preto. A ideme ďalej. Fakt, aj tu je ten altár. Aj tu je, on je celý. Toto je altár veľký na tie kartičky. Kucku? To je kocka, či jak sa volal, Kucka. Počuj, oni sú halabala, to sa mi nepáči. Guardiola, Gunaroma. A jebe ti. Aha, oni sú tak akože jedna hore. Nie sú tak ani, nemá to zmysel. No ideme ďalej, to je jedno. No, hej, určite. Takže ani nemusím ukazovať.
Počkajte, však tento... Kde je tam papier vo vrecku? To prečo má inú farbu toto? To som nejakú onú Lidl pičovinu otváral asi teda. No ideme na ďalší. Koľko? Počuj, pod 90 ani nekúkam. Blind, môže tu byť blind proste. Je to vôbec vidno, ty koko, že to slnko ma oslepí. Hej, 3 kartičky to mali byť, no. Zjedz mi ony. Však tu budem do večera. Zastavíme sa, až keď to bude niekto, že... Koľko má 29 defenzíva? Však to by tam nemohli dať bez nohy. A viac by som mal. Čo? Tak jebe ti! Si kokot! Black Edge Edition... Kokot, jebe ti! Akože ja neviem, čo to znamená. To je milión, určite milióny, počkať, je tam nejaké číslo, aby ste to neodpísali, ty kokot, na internetu, vy to znehodnotíte. A vlastne to je fyzická kartička, čo mi jebe. Si kokot? Mohol som otvoriť Ronalda? Black Edition. Black Edge Edition. Čo ti jebe? To má 100%. Kokot. Dvaja šuškáci, dávam ich do piče. Normálne na videu, aha, takto ty kokot. Do obalu si to dám, ty kokot, tak kde odložím. Nie nulová hodnota do piče, nulová strata hodnoty. Neviem ani čo hovorím, ty kokot. Čo ti jebe najlepšieho futbalového hráča na planete? Po Zlatanovi, hej, pomaly. Ale Zlatan už je taký starší, takže... Games 124. Len? Aha, to asi v sezóne, alebo čo? Career stats, never mind. Iba? Passes attempted 3931. Však to som ja mal viac, keď sme hrávali s chalami. No nevadí, neriešime. Average pass accuracy 8029. Decent. Čo? Chances created? Ale piču, to jak... Počuj, vymýšľajú pičoviny. Top speed 34, hej, ježiš, čo tam nedajú? Rýchlosť plávania, rýchlosť obutia topánky, prezutia sa... Góly 90, len 91 gólov, to je čo za pičovinu, však on dal 91 gólov ty koko za sezónu, nie za kariéru. To čo sú z roku 2012 kartičky? Nejaká pičovina. Či to je iba za one? Za Argentínu? Počuj, no Black Edition to je jedno, vy sa možno vyznáte takto. Tomáš, počuj, celý tvoj život za túto kartičku, však to budeš vlastne, Zuzka si to vymení s Adrianom, mojim chlapcom. Hej. To sme deťom vlastne kupovali, som aj zabudol povedať. No. A vlastne môžeme ísť asi ďalej. Odkladám Ronalda do... Čo je? Koľko tu po mne začali skákať. Toto dávam fakt, že na významné miesto. Čo ti jebe? No podľa mňa som... Tak ja som... Počkaj, to čo vám tam ukázam? Ja vám tam ukážem nejaké kódy, ty kokot. Isto mi ojebete ma. Free cards, ty kokot, či čo to tam mám. No už to isto niekto na internete zobrá. Mám piči, nehaj si. Ideme ďalej. Čo ti jebe, Ronalda som mohol otvoriť? Ešte už iba Zlatana, už nič lepšie sa nedá otvoriť. Absolutný disappointment. Ideme. John Vandino, Hedriges, Hamburger, Griermar 91, tak ale čo? Šeško, hej? Češko. Ajety, hej. Protomeus a Gazdag. Daniel, pardon. Som sa zlákol, vieš? Dobre, prvý balíček, ako by som ho hodnotil, ako podľa mňa som zavodol, môžem dať výpoveď v robote, ja už som dal. A ideme na ďalší balíček. Klasický, jeden skemovací balíček, ktorý je biely, ten tam podľa mňa ani fotbalisti nie sú, neviem, či som volejbalistov neotváral, ideme ho otvoriť prvý, však disappointment. Moje nohy! No poďme na to. UEFA. Čo? Ulet. Ja, to sú zase tieto čelné, hore-dole. Dominik, ja však asi vy chcete vidieť. Niekto. Ja to nevidím na tom obraze, vieš? Jasné, klasicky. Koho vlastne chceme, z Norska je tu jeden taký hráč, ak sa volá Haaland, no ten. Bouncy, hej. McGrigory. Čo? To je v každom balíku, či čo? Už nemám hype, čo ti jebe? Zlatý Ronaldo, však to, ja som to aj nevedel, že to existuje. Choď do piči. To je v každom balíku, ty kokot. Normálne ja som tu nahypovaný, bol z nejakej pičoviny, odkladám si to na bok. Ježiš, určite nejaký ojeb, ty kokot, ja sa tu teším a otváram pičoviny. Aha, Slovák!
Haraslín, v živote som o ňom nepočul. 38 defense, 73 atak. No, typický Slovák, ale vypadá fajn chalan. Isto hrá dobre, len ho podcenili, či jak sa to volá. Toho si tiež odkladám. Všetky ostatné kartičky tu nechám zvieratkám. Aby si piči, zoberiem ich. Ferguson a Styles. Kde je ďalší balík? Môžem tu mať bordel pod nohami. Ďalší balík. Tu bude ďalší Ronaldo. Fakt sa opustím. To ešte stále mám takú malú dušičku, že kokot, možno som šťastný kokot, že miliardy som zarobil. Roberto, Immobile, Ilič. Jasné, naopak úplne... Teres, kedy si býva... Oh, podpísaná! Určite od neho. Odkladáme na bok milióny na 100%. Sa nemusíme ani ojebávať. Deket Katel, no. Toyota. Čech! Robím si piču. Ježiš, natrhla sa. Čo? Chudáčik, brabec, jaj, bože. Mohlo sa to stať akurát Čechovi. Ideme na ďalší balík, posledný. Ježiš, mali sme vôbec niečo dobrého? Mali sme dvoch Ronaldov. Už len Ibrahimoviča. Koľko rýchlo, lebo zamrznem, už musím ísť, však ja tu... Zase toto. V každom balíku, neviem ani z akého dôvodu, asi by sa nepoškávali. Ideme. Oblak. Môže sa volať Oblak, Ján Oblak? Môže asi, no. Alaba? Počkaj, ale ten má nejaké že staty. Ja však, lebo je, no, veď vieme. Kto? 95 defense. Krajina asi Francúzsko? Virgil van Dijk. Počkaj, Slovák! Hej! Čo? Znovu? To môžem otvoriť 4 balíky a mám kopiu, hej? Ešte aj... Dobre, no. Kartičky sú všetky uložené samozrejme v tom, čo som povedal na začiatku. Neviem, ako sa to volalo. Nejaký úložný priestor, že aby sa nepoškodili. Plná hodnota. Tak ďakujem vám, že ste tu boli so mňou pri mojom unboxingu. Mohol som otvoriť dvoch Ronaldov. Tu máme podľa mňa, že najviac valuable cards. Normálne, oný thumbnail tam dám. Nedám, čo tebe, však to by som spoiloval. Nie som chorý ako kokoti, čo dajú thumbnail a vyspoilujú všetko. Takže máme tu Ševčenko, či jak sa volal? Torres. Fernando! Čo ti, 93 a tak. Počkaj, čo? 93, to Ronaldo má koľko? 94, isto, Torres, chceš, komu si zaplatil? Máme tu Lukyho, Lukčo, a potom proste, že Ultimate, tento je Ultimate, to ti hovorím, že tento pod milión mi ani nepíšte, akože euro, hej? Som síce v Norsku, ale pod milión eur mi nepíšte. A kde je ten ďalší Ronaldo? Si kokot? No neodfúklo. Aj tu je. To je čierna kartička na čiernom batohu. Však to chápete. Proste mohol som otvoriť dvoch Ronaldov. Chaj do piči. Dobre. Takže ďakujem všetkým za vaše sledovanie tohto dielu. Jebal som sa sem na tento kopec. No vyslovene 3,5 hodiny. Liezol som cez skaly. Preskakoval som koko prekážky, granáty vybuchovali, neviem čo, ako normálne fakt, že nesrandujem. Vyliezol som sem a ľutujem toho. Trochu, mohol som to otvoriť doma na obývačke, či v obývačke. No ale pozri, aha. Nahrávam to na telefón, jak absolútny debil, čiže tam budete vidieť piču. Hrozná kvalita na roztiahnuté. Inak neviem, veď keby som otočil telefón, tak to možno aj nahráva normálne, ale nejdem riskovať teraz. Koľko ešte, že som neriskoval. Tie kartičky ti hovorím, že nič sa ich nedotkne. Moje prsty hnusné omastené, to asi, no to isto odjebáva hodnotu, ale čo už. Tam bývam teda, Dimitriova 7, môžeš ma prísť rozjebať. A takto, že západík slnka, vieš, 10 hodín večer. Ja som tu proste na kopci niekde v piči, ďaleko, neviem ako sa dostanem dole. Ale akože úplne vybehol som hore
kondička, blázen som, vytrenovaný som. Ježiš, no proste šprintoval som hore kopcom. 30 minút mi to trvalo úprimne, aby som vás neklamal, lebo trepem tu, že 4 hodiny, ježiš. Však ja som to tu vybehol úplne hore. Čo ti je? P30 som šiel, koľko je? 8. 2,5 vyjebané hodiny. Určite som nešiel na dement. Kartičky otvárať, že? Na kopec. Že teba som fakt chorý, ty kokot. Ja v živote už nespravím toto. Pičoviny, ty kokot. Na to by ťa bolo v 40, či koľko máš. Hovorím, na mi chrbár vybuchnem. Kokot, ešte koľko? Za každým kopcom je kopec. Za každým vrcholom je ďalší vrchol. Veď piči toto, ty kokot. Zasedol, jami. Tak ďakujem pekne. Kartičky odkladám do sejfu. No dobre, ukážem vám sejf. Sejfiček. Aby sa nepoškodili a dvaja Ronaldovia, Ibrahimovič tam nebol, však veď najcennejšia kartička, to je jasné, že ťažké nájsť. To bude možno v ďalšom dieli. Ďalší diel? Ty kokota, pod vodou. Ďalší diel pod vodou natočím. 50 miliónov lajkov a pod vodou ďalší diel natáčam. Dobre. Ďakujem vám pekne za zhliadnutie a majte sa pekne, majte pekný večer, alebo deň, alebo ráno, alebo po obede, alebo pred poobedím, po poobede, alebo neviem, kde ste a nezabudnite ísť do gymu, pretože všetkým vám to treba, sme všetci tuční, kurva. Všetci sme tuční. Ahoj. Čiže to je neuveriteľné toto, fakt. Ja stále sa vzdialuje ten vrchol, fakt, ja už nemôžem. Mám to piči, nebudú kartičky. Ja to vzdávam, ty kokot. Ja som pičovný vymysleč. Ty koľko čuka pagrí, má tu one ze šeru ešte. Tak piči toto. Prosím mi srdce, fakt. Potrebujem pre tréningovku. Pomoc! Ti hovorím, že ak za týmto bude ešte jeden vrchol. Klieš, dobre. Tak tam bude ešte jeden ďalší vrchol za tým. Čo bude? Lebo toto je 18. Koniec už nejdem proste vyššie, už kokoček je 9. No som to tu je, lebo som v Norsku. Non-stop svieti, ale ja už proste nezvládam. Nemám vodu. Ja už nemám ani puls. Už iba proste, to už ani nemáš medzi tým, ako bije. To ono už je iba v tom, že už je proste iba napumpované, napnuté. Už iba ťahá krv, už iba proste už... Hej, jasné. Čo tam je? Za týmto vrcholom 19. Vrchol 20. Hej, zdec mi kokot, no. Vidíš to tam dole? Tú špičku? No. Tam som šplhal, keď to bol vrchol 14, kokot. Vieš, ale tu som vyšiel na tento vrchol 15. Tam vrchol 16. Tam bol jeden 17, 18, 19. Prepač, o jedno som sa prepočítal a ospravedlňujem sa, aby som neklamal. Dobre, je to oficiálne. Gandalfe. Pinavý hobitek pokazil králíčka. Čo pán prstenil? Nič. Dobre, tak mne Otca i Syna i Ducha. Ty si kokot! Ja tu umrem! Kokot, veď si jebo! Dobre, proste takto prídem až do breke idem takto. Si kokot? Tak ja som to proste zosurfoval. Idem znovu. Dal som si takúto klasickú, že pokiaľ slnko zájde, vieš, skôr, než ja idem dole, že už nebude svietiť na tento kopček, lebo zo spodu je to vidno, či je tu slniečko. Tak ak tu už nebude slniečko, tak umrem. Proste musím byť skôr dole, než to slniečko prestane tam svietiť. To je také klasické. To je taká klasika pre chlapov, keď proste robia, vieš, že bežia alebo tak musia sa nejak zabaviť. Že aha, musím tam byť skôr ako to auto pri tej lampe. To je taká klasika, že poznáte to, chápete. To je len tak, že average male enjoyer. Tak keby som umrel, viete prečo? No musím to proste dať. No nevypadá to pre mňa dobre.
ako robím tu kaskaderské kusky, skačem salta pičoviny. Ale podľa mňa už to slniečko, že hra taký, zobralo to osobne. No, tak tam slniečko už asi nesvieti. Neviem, na čo takéto stavky robím, poviem mi to dojebalo deň. Potom nič nedodržím. Môžem takto vypadať? Proste. Od hovna. 30 by the way. 30. Kurwa! To wjebali do ekspresu, kurwa! Piče wjebali, kurwedy! Jaj, pozri, aha. Že jak to tu nehalí? Jaj, že ako nakrýva kokot. Potom, že na jednej strane 2,25, na druhej 2,15 jak kokot. A ešte lepšie, na jednej strane to ani není zahaknuté a na druhej to je ty kokot na dvojke. Aby normálny človek to, no proste nemáš ako, jebem. Jaj, ježiš, nori. Ajajaj. Nerozjebal by som im hlavy všetkým kokotom. Ha. A ešte tento poriadoček. Poriadoček, čo tu nehali. Lavičočka. Bližšie k zrkadlu sa to nedá dať. Že nechceme ho, rozjebeme ho však, veď jasné, bordel. Není. Však to je v pohode. Tam tiež. Jaj, kokoti, skurvení kokoti. Nenávidím ich. Takto trénujú chlapi, opiči. Nie, ja na moje tréningy, kurva.